je to aj o vzťahoch, teda čo sú muži schopní urobiť pre ženy. Viete si predstaviť, že niečo podobné by urobil váš muž pre vás? Neviem. A toto asi si neviem predstaviť, ale tak človek nikdy nevie. Vy vlastne spolupracujete so svojím mužom. Nie je to niekedy také, že si robotu ťaháte domov? Nie, lebo my sme sa ako keby naučili nejak oddelovať prácu a súkromie. Tak jasne, že nejaké veci si doma povieme a tak, ale naozaj on mi to všetko povie aj pred ostatnými, keď skúšame na javisku a potom už doma ideme proste taký ako keby od divadla, že riešime iné veci. Tak ja som aj rada, lebo naozaj niekedy, keď si v takom kolotočí, tak je toho strašne veľa už v samotnom skúšobnom procese na javisku a v divadle. A už domov chce človek prísť a neriešiť zase divadlo. A hlavne ja milujem divadlo, ale ja teraz ako keby aj dnes, ja stále myslím na toho malého, čiže u mňa sa to tak akože zmenilo proste, že toho malého mám na prvom mieste a potom jasné tá práca, divadlo je celoživotná láska, to je jasné, ale naozaj som stále myslela na Janka, takže tak. Ja by som sa ešte spýtala, váš manžel pôsobí tak veľmi svojský navonok, ale aký je on vlastne doma? Je taký, ako sa ukazuje pred kamerami? Tak to sa ma všetci pýtajú, že veď on kričí a je aj v Les Dance ako porodca, tak to je prísny. Áno, tak Jano je prísny, aj má si myslím nejakú svoju predstavu, ale asi by nebol tam, kde je. Takže doma je to zase iné, doma je úplne iný, takže ono, tak jasne, každý človek má nejaký svoj ako keby charakter, ale myslím si, hovorím, že je to fajn, aj keď je prísny, aj keď zakričí, tak teda aspoň ja to tak mám, že mňa to proste jednoducho na tom javisku ma to vie posunúť niekde ďalej a už každý to musí nejakým spôsobom prijať jednoducho, každý sme nejaký, takže tak. Takže doma je možno trošku krotkejší ako takto navonok. Áno, určite, hej. A hlavne s malým, to je úplne iný človek. No. Ja vám ďakujem krásne za rozhovor, ešte si užite večer. Ďakujem aj vám.